Kresťa, mnohí očistíme od všakej a skverny, spasí Bože duši naša. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Nyní i prísno i Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, blahoslovi. Pomiluj, Svätý Duchu, iz našich, Hospodi Isuse Hriste, Bože náš, pomiluj nás. Amen. No, začneme ako vždycky čítaním od svätého Jána Kronštátskeho. Hospody, ak ja som tvoj kňaz a v tvojom mene už toľko rokov hovorím proti klamstvám, ktoré šíria všelijakí bezbožníci na čele s Levom Tolstým, ktorý je ako Jerichova stena, pomôž, aby táto stena pýchy, klamstva, na údiv všetkým ľuďom, ktorí si ťa ctia, jediného Hospodina slávy, aby spadla. Ako hovorí prorok Izaiáš, dokedy, Bože, bude zloba vyťaziť? Dokedy bude vyťaziť rúhanie a nečistota? Celá zem sa naplní rúhaním Bohu. Ako povedal Isus Christos farizejom, zomriete vo vašich hriechoch, ak nebudete veriť vo mňa, v Krista. A preto beda všetkým, ktorí nasledujú bezbožnosť a zlé náuky, ktorí neveria v Isusa Krista, lebo zomru v hriechu nevedomosti, nevery a rúhania. Ako hovorí žalm, smrť hriešníkov je veľmi nešťastná. Aj smrť všetkých, ktorí šíria klamstvo na čele s Levom Tolstým, bude postrachom pre celý svet, ak ju samozrejme príbuzní neskryjú. Hospody, vyveď Rusko aj celý svet na cestu pravdivú a spasiteľnú za všetky utrpenia a mučenickú smrť od všelijakých zbraní, ktorú museli pretrpieť veriaci ľudia, deti, cirkvi, ktorých je tak mnoho po všetkých koncoch zeme, vo všetkých krajinách zeme. Hospody, nasaď pevnú vieru v srdciach všetkých ľudí, aby žiarila tvoja cirkev pravoslaviem, zbožnosťou nepokryteckou, aby všetky vrstvy spoločnosti sa naučili veriť a chodiť podľa Božích prikázaní, chodiť po cestách Božích prikázaní. No, to bol svätý Ján Kronštátsky a teraz o dnešnom svetom. Dneska je pamiatka svätého Jána patriarcha Alexandrijského, ktorý sa nazýva Milostivým. Tu máme na ikone jeho meno, tam vľavo je Sviatej a tu máme Joan Milostivý, ale tak ako to zvyknú robiť ikonopisci, to strašne skratili a tak dali. Namiesto Joan dali IOA a nad to dali iba jedno N, že tam majú byť dva N, to máme vedieť. No a potom Milostivú takisto. I prilepili ku M, hej, že M, I dali spolu, že by sa ušetrilo miesto a dali len Miltivú. A S je také maličké tu nad tým a my máme vedieť, že Joan Milostiv. Hej, že je to Jan Milostivý. Toto šetrenie miestom robili hlavne z takých dvoch príčin ikonopisci vždycky. Poprvé preto, že aby tie písmena mohli byť veľké, tak sa museli urobiť skrátky, aby ich bolo dobre vidieť. No a my už si musíme domyslieť, lebo keby chceli napísať všetko dopodrobná, tak by boli veľmi maličké písmenka, aby bolo zle vidieť potom z diaľky napríklad v cerkvi. A v
ikonopisectve je taká zásada, že má byť dobre vidno svätého, má byť dobre vidno tvár a preto už sa menej detaily potom dodržiavajú. No a ďalšia taká zaujímavosť je ešte na tej ikone, že si všimnite to tmavo-modré pozadie, skoro čierne. Ono je symbolom sveta, v ktorom títo svety žili, ktorý, ako hovoril Hristos, leží v zle. Svet leží v hriechu. A tá tmavo-modrá farba je symbolom toho, že tí svetlí svety pôsobili v tmavom svete. V svete, ktorý je plný hriechu. Takže tá tmavo-modrá farba je toho symbolom. Dneska v niektorých chrámoch už sa to nedodržiava, pretože niektorí ľudia chcú mať všetko svetlé, ale ono nie je dobré, aby sme žili v takej nejakej ilúzii, že všetko je, jak sa hovorí, happy, hej, všetko je krásne, ružové a tak ďalej. Dobre je, keď ikony sú také, aké majú byť a je tam zobrazené aj to, že okolo nás všetkých číha zlo, číha diabol a musíme si na ňo dávať pozor. Jediná ikona, ktorá má biele pozadie, je ikona raja, kedy ešte nebol hriech. Čiže ikony raja sa maľujú, kreslia, píšu s bielým pozadím. No, takže dneska je pamiatka svätého Jana Milostivého, ktorý žil v 7. storočí a bol synom jedného významne postaveného človeka, ktorý sa volal Epifanii. Na prosbu rodičov sa ako mladý muž oženil, mal aj deti, takto žil do vysokého veku, vychoval deti, postaral sa o rodinu, ale potom ovdovel. Už keď bol starší, stal sa vdovcom, žena zomrela a tak koniec svojho života zasvetil už celkom Bohu, stal sa mníchom, monáchom. A keďže sa v tom čase uvoľnila eparchia, alebo proste zomrel biskup v Alexandrii, tak ho poprosili, aby sa stal alexandrijským biskupom. On to prijal a stal sa biskupom. Veľmi sa usiloval o to, aby učenie cirkvi bolo pravdivé, aby neboli v ňom nejaké klamstvá a bol veľmi milosrdný. Preto sa nazýva Jan Milostivý. On tak považoval, že tak si zobral za taký cieľ, že je veľmi dôležité pomáhať ľuďom, aby ľudia pochopili dobrotu Božiu a dobrotu cirkvi. Pretože ľudia ťažšie pochopia pravdivosť učenia než dobrý skutok. Takže on sa snažil robiť dobré veci ľuďom, aby za tým všetkým pochopili aj pravdivosť Božieho učenia. Na začiatku svojej biskupskej služby dal spočítať všetkých chudobných vo svojej eparchii, ktorých sa napočítalo 7000. Každý deň im dával jedlo. V stredu a piatok organizoval také akoby súdne pojednávania pre tých, ktorí mali nejaký spor s inými ľuďmi a snažil sa ich zmieriť. Dneska sa to nazýva mediatorstvo. Takže aby nešli na štátne súdy, tak sa snažil tých rôznych znepriateľených susedov a ľudí zmieriť medzi sebou, aby sa nesúdili, pretože na súde vždycky niekto prehrá, niekedy musí ísť do väzenia, musia platiť súdne trovy a to je s tým spojené veľa nepríjemností a vydavkov. Takže sa ich snažil predtým uchrániť. Trikrát týždenne navštevoval nemocnice, kde pomáhal chorým. No, počas jeho služby biskupskej na Alexandriu napadli Peržania na čele s panovníkom Chozrojom II. A zajali mnoho kresťanov. Jan Milostivý použil prostriedky cirkvi na ich vykúpenie, aby zajacov vykúpil, aby mohli byť slobodní. Raz, keď išiel niekde, tak stretol jedného žobráka, ktorý ho poprosil 6 strieborných peňazí. On mu dal tie peniaze, išli ďalej, ten chudobný sa prezliekol do iného oblečenia, aby ho oklamal, prišiel zase pýtal 6 strieborných peňazí. On mu ich dal, ten odišiel, zase sa prezliekol, zase sa vrátil, zase pýtal peniaze. On povedal, dajte mu 12. A sa opýtali, vladyka, ty nevidíš, že to je ten istý, že ťa klame. A on hovorí, a vy nevidíte, že ma Hristos skúša?
že netreba nám súdiť týchto ľudí. Dať nejakú takú na jeden deň sumu neveľkú, že by mal ten človek na chleba, na základné veci. A nie je naša starosť súdiť, že či ten človek ich prepije, prefajčí, alebo čo urobí. Neveľkú sumu na jedlo nám nebude chýbať a jemu môže veľmi pomôcť. Urobil aj veľmi veľké, také veľkú pomoc niektorým ľuďom. Napríklad jeden kupec, obchodník, dneska by sme povedali podnikateľ, ktorý si kúpil loď a robil obchody na lodi, stroskotal a zostal v dlhoch. No a tak mu Joan Milostivý ako vladyka finančne pomohol raz, potom mu pomohol druhýkrát. A keď ani to nepomohlo, tak mu podaroval loď, ktorá patrila patriarchii. Takže aj cirkev mala svoju nejakú loď, tak mu aj tú loď podaroval, aby mohol sa z tých dlhov vymotať. Všetka tá sociálna pomoc je taká obdivuhodná. On pôsobil potom, on sa narodil na Cypre, pôsobil v Alexandrii, to znamená v Severnej Afrike. Potom sa navrátil ku koncu života naspäť na Cyprus. A dneska sa nám vidí neuveriteľná. Môžeme si povedať, že kto by dneska tak, kde tak dneska cirkev pomáha ľuďom. Ja vám poviem, že napríklad na Cypre je to isté, sa deje aj dneska. Keď bolo v roku 2008, keď bola finančná kríza, tak cyperská cirkev dala postaviť obrovský hotel za vlastné peniaze, aby zamestnala ľudí. Len preto. Ona nepotrebovala hotel. Len dala ho stavať. Ľudia tam pracovali, mali robotu pri stavbe a teraz majú robotu pri prevádzke toho hotela. A ešte okrem toho dala postaviť za cirkevné peniaze dva sociálne závody, kde nebol nejaký obrovský zisk, ale aby ľudia prekonali krízu, aby mali peniaze, aby sa dostali z najhoršieho. Takže dala postaviť hotel a dva závody. Len preto, aby pomohla ľuďom. Čiže naozaj je toto isté funguje aj v dnešnej dobe. Tam, kde na to samozrejme ľudia majú. Na Cypre si to môže cirkev dovoliť, pretože je veľmi bohatá, lebo ľudia majú cirkev strašne radi. Kým inde vo svete sa o cirkvi všetko možné zle rozpráva, na Cypre nepočujete jediné zlé slovo na cirkev. Tam je strašne krásny vzťah medzi cirkvou a ľuďmi. Ľudia veľmi, veľmi veľa darujú. Potom, keď je ťažko, zase cirkev veľa daruje ľuďom a taká tá spolupráca je tam veľmi pekná. A krivé slovo človek tam nepočuje na cerku. No, ešte je známy z jeho života jeden príbeh, že raz musel potrestať jedného kňaza, ktorý spáchal nejaký priestupok, ale ten kňaz sa, no on ho odlúčil od služenia a ten kňaz to nepochopil. On sa urazil, pohneval, neprijal to. A keď videl Joan Milostivý ako biskup, že ten kňaz nechápe trest ako spravodlivý, ako rozumné riešenie, počas liturgie vyšiel z oltárnej časti, prišiel ku tomu kňazovi, poklonil sa mu a povedal mi, odpusť mi. Keď tak si myslíš, že ja som zle zrobil, odpusť mi, prepáč mi, slúž, rob, čo chceš. A on sa vtedy spamätal, sa pokajal a napravil svoj život. Že nechcel dávať takéto opatrenia disciplinárne, keď to človek nerozumel. Že aj tak by to viedlo ešte k horšiemu zlu, možno by nejakú sektu založil, ešte horšie bolo, tak radšej sa mu poklonil a popýtal o prepáčenie, keď on nebol schopný si uvedomiť svoje zlyhanie. Podobne sa zachoval aj v jednej ešte ďalšej situácii, keď jeho synovec, ktorý sa volal Georgij, po slovensky Juraj, utrpel nejakú urážku, nejaký človek mu ublížil a pýtal od svojho uja, Jana Milostivého, že pomsti sa mu. Jan Milostivý bol patriarcha, mal rôzne možnosti, tam je, jak sa hovorí, po vládcovi na druhom mieste, patriarcha, že má veľké možnosti. A Joan Milostivý povedal tak, tak sa mu pomstím, že celá Alexandria bude o tom vedieť. No a teraz ten synovec sa uspokojil, že bude výborná pomsta. A dopadlo to tak, že prišiel ten Joan Milostivý za tým človekom, ktorý ublížil jeho synovcovi a povedal mu tak, že
Keď si myslíš, že môj synovec ti ublížil, tak ja ti vybavím odpustenie platenia daní. A mu to vybavil. Takže nemusel platiť dane za polia, ktoré mal. A sa spamätal tiež, sa pokajal. Takže tak sa nerobí. Ku koncu, alebo pred niekoľko rokov pred koncom života si dal vykopať hrob a tým ľuďom, ktorí mu vykopali hrob, im povedal tak, že na každý jeden sviatok príďte za mnou, ten hrob z časti vykopajte, ale ho nedokončte a na každý sviatok príďte za mnou sa opýtať, že či ho už treba dokončiť. A ja vám poviem, či už áno, alebo ešte nie. Chcel, aby vždy pamätal na smrť, že príde chvíľa, kedy sa bude zodpovedať pred Bohom, aby na to nezabudol, tak urobil takú vec, že vždy mi príďte povedať na každý sviatok, či už máme dokončiť hrob, alebo ešte si zdravý, ešte bude žiť. Pred koncom života, ako som spomínal, sa vrátil do mesta Amafund na Cypre. Po ceste na lodi mal sen, kde mu Boh povedal kráľ, kde mu bolo povedané kráľ kráľov, čiže Boh ťa volá k sebe. No a po doplávaní na Cyprus, potom v tom meste Amafund zomrel niekde medzi rokmi 616 a 620. Takže takého svätého máme dneska. Dal by Boh, že sme sa poučili byť štedrí, pomáhať cerkvi, pomáhať ľuďom a Hospod Boh nám to vynahradí. No. Teraz príbeh pre deti. Sláva tebe, Bože, sa volá dnešný príbeh. Starec Paisy opakoval, Boh sa o nás postará. On vie, čo potrebujeme, Boh vie, o čo ho prosíme. A ak je to pre nás užitočné, dá nám to. Ak sa nadejame na Boha a zveríme mu seba, on dáva pozor na nás a stará sa o nás a dá každému toľko, koľko naozaj potrebuje. Preto snažme sa nebyť ľahostajní k Božej pomoci a stále hovorme sláva tebe, Bože, a ďakujme Bohu za všetko. Starec rozpovedal takýto príbeh. Na Atoskej hore žil jeden monach, mních. Jeho domček stál osamotený. Raz sa rozhodol vystúpiť hore na vrch, na kopec, na horu, aby sa pomodlil Bohu. Vypravil sa na cestu po strmej cestičke. Zrazu monach uvidel veľký hríb, hubu. Sláva tebe, Bože, pomyslel si. Trošku postal, pomodlil sa a poďakoval Bohu za taký darček. Rozhodol sa odrezať ho, keď pôjde naspäť domov, aby ho mal na večeru. A keď sa na hore pomodlil, začal zostupovať dole. Začal zostupovať dole. Slnko už išlo zapadať a na horu prišiel súmrak. Monach prišiel ku hribu, ktorý mu poslal Boh a uvidel, že z neho zostala už len polovička. Niekto asi pojedol časť, nejaké možno zvieratka. Vtedy povedal, sláva tebe Bože, znovu zopakoval. Znamená to, že polovička mi stačí na večeru.
Keď už prichádzal k svojemu domčeku, všimol si ešte jeden hríb. No keď sa zohol, uvidel, že bol červavý a možno aj jedovatý. Mních znovu začal ďakovať Bohu za to, že ho ochránil od otravy zlou hubou. Keď sa vrátil, zjedol polovičku hryba na večeru a poďakoval Bohu. Ráno vyšiel z domčeka a pozerá zázrak. Všade okolo jeho domčeka vyrastli hríby. Vidíš, pretože ďakoval Bohu aj za celý hríb, aj za polovičku hríbu, aj za jedovatú hubu. Za všetko ďakoval Bohu, preto mu Boh poslal všetkého dostatok. No, takže také, tak máme aj my, jak hovorí svätý Nikolaj Gurianov, že ďakujte Bohu za všetko a nikdy vám nebude nič chýbať. Je veľmi dôležité za všetko Bohu ďakovať. Aj za dobre, aj za zlé, aj za všetko. No. Dobre, a teraz trošku ešte z utrenie. Mali sme minulé tropar Spasi Hospody ľudí tvoja a teraz bude kondak. Na slavu je kondak. Pani Slavka, začnite. Dobre, stačí. Vozne sejsia na krest voleju. Čo to znamená voleju? S voľou, čiže? So slobodnou voľou, čiže? Dobrovoľne. Hej. Vozne sejsia sa vzniesol na krest. Čo to znamená? Čo sa pod tým myslí? Ako? Dal si sa ukrižovať dobrovoľne, čiže... Čo obetoval? Bol zdvihnutý. Bol zdvihnutý. Hej, vozne si sa znamená, bol zdvihnutý, dobrovoľne dovolil, že by ho dvihli na kríž. Hej, že by ho tam zavesili. Hej, doslova. No, takže ty, Christe, ktorý si bol dobrovoľne zdvihnutý na kríž, že si to dovolil, si dopustil. Teraz ďalej pôjdeme. Miloš, čítaš? Tezu imeni tomu tvojemu novomu žiteľstvu, štedrosti tvoja, daruj Christe. Dobre, stačí. No, teraz, čo to znamená žiteľstvo z minule? Obyvateľstvo, ľudia. Čo to znamená štedrota? Štedrosť alebo dobrota, milosrdenstvo a tak sa dá prekladať rôznymi slovami. Nie je to úplne presne štedrota, ale je to aj štedrota. Hej, čo je taká proste milosť, dobrota, štedrota voči ľuďom. To znamená tvojemu novomu žiteľstvu, tvojemu novému obyvateľstvu, to znamená kresťanom, hej, to sú jak nový národ Boží, hej, kresťania sú, že dakedy boli Židia, ne, veriaci v jediného Boha. A potom Židia neprijali Boha, zabudli na ňoho, odmietli ho a novým obyvateľstvom, novým ľudom Božím sa stali kresťania. Čiže tomuto tvojemu novému národu daruj svoju dobrotu, svoje štedré dary, svoje milosrdenstvo. A tento nový národ je tezoimenitý. Čo to znamená tezoimenitý? Niečo s menom, výborne. Má to niečo s menom? Nie. Ako? Nie. Tezoimenitý. Čo by mohlo znamenať tezo? Ešte trošku ináč. Nie. Ten istý. Čiže tezoimenitý je taký rovnomenný, by sme povedali po slovensky, ktorý má to isté meno. A prečo majú kresťania to isté meno? Christiani. Prečo majú to isté meno ako Christos? Lebo sú Christiani, rovnako pomenovaní ako Christos. Čiže tvojemu národu, ktorý sa po tebe rovnako volá Christos, Christiani, hej, Christus, kresťania po slovensky. Hej, takže tomuto tvojemu národu, ktorý sa ako ty, Christe, voláš, sa volajú Christiani, daruj svoju dobrotu a svoje štedré dary.
No. Dokončíme ešte tropár. Kriste Bože. No a potom, Evka, pokračuj. Dobre, stačí. Vozveseli nás silou Tvojeju. Čo to znamená? Rozvesel nás, potež nás svojou silou. Dobre. A teraz ďalej. Maria. Dobre. Pobída je čo? Víťazstvo. Dobre. Víťazstvo nám dajúc, hej, darujúc, na sopostate. Čo to sú sopostaty? Proti protivníkom našim, nepriateľom, čo nám chcú zlé. Nám daruj nám víťazstvo proti našim nepriateľom. Hej. No a teraz ešte ďalej, pani Turčaníková, pokračujte. Po sobie ešte. Dobre, stačí. Po sobie i múštim tvoje oružie mira. Čiže daruj víťazstvo nad nepriateľmi tým, ktorí majú, i múštim, hej, tým, ktorí majú ako po sobie oružie mira. No a ideme postupne. Čo to je oružie? Zbraň alebo sila. Hej, sila alebo zbraň. Mír je čo? Pokoj. Čiže tým ľuďom, ktorí majú silu pokoja alebo nástroj zbraň pokoja, je po sobie. Čo to je po sobie? No, čiže... No, ešte trošku ináč. Nie. No, pomôcku. Jak hovorila moja babka, že od akom, kto nevedel dať čo robiť, že nemá spôsoba. Hej, že si nevie poradiť, hej, nevie si pomôcť. Hej. Čiže po sobie je taká jak pomôcka. To znamená, zmysel je taký, že potež nás, utež nás svojou silou, daj nám víťazstvo nad našimi nepriateľmi a tvoj nástroj, tvoju zbraň pokoja, to je kríž, lebo to je kondak kresta. Hej. Si nám dal ako pomôcku a ako nakoniec ešte posledná veta a Marina, prečítaj posledný riadok. No týmto krížom nám pomôž získať nepobidimú pobidu. Pobida je víťazstvo a nepobidima je neporaziteľná. Čiže daruj nám cez tento tvoj nástroj pokoja, cez tvoj kríž, neporaziteľné víťazstvo nad nepriateľmi. Takže také trošičku zložitejší je ten kondak, ale vyšli sme z toho. Dneska je pamiatka ikony, ktorá sa volá Kikoska, to znamená z monastiera Kikos na Cypre, kde žil ten Ioan Milostivý, takže sa pomodlíme. Dostojno jest jakovo istinu, blaži ty ťa Bohorodicu, prísno blaženuju, nuju i mater Boha našeho, česnišuju Heruvim i slavnišuju besravnenia Serafim, bez islinia Boha slova ročuju, sušuju Bohorodicu ťa veličajem. Slava Otcu i Synu i Sviatomu Duchu i na nej prísno. Vykol amiň. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami sviatých Otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. Na slavu Božu.